Začiatok týždňa je čas na pravidelné televízne správy. Vitajte. Minister zahraničia Nikola Selakovič sa stretol s veľvyslancom Slovenska v Belehrade, jeho eminenciou Fedorom Rosochom a po stretnutí zhodnotil, že vzťahy medzi Srbskom a Slovenskom sú na veľmi dobrej a priateľskej úrovni, bez otvorených a nezodpovedaných otázok. Dodal, že sa ministerstvo zasadzuje za dodatočné zlepšenie vzťahov. Oznámilo to ministerstvo zahraničných vecí. Šéf srbskej diplomacie zverejnil, že v prvej polovici februára očakáva návštevu slovenského kolegu Igora Korčoka a pripomenul, že na návštevu do našej krajiny bola pozvaná aj prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová. Podľa Selakoviča by návšteva hlavy slovenského štátu iste prispela k zlepšeniu spolupráce medzi Srbskom a Slovenskom, a to vo všetkých oblastiach. Od dnes vstúpilo do platnosti pozastavenie dopravy na štátnej ceste 2. A radu číslo 127 v zóne, kde je železničný prejazd na ulici Cyrila a Metoda v Starej Pazove smerom na Golubince. Dôvodom je začiatok výstavby nadjazdu, ktorý bude súčasťou zrekonštruovanej rýchlotrate vedúcej z Belehradu do Budapešti. Počas trvania prác povedie obchádzka cez Indiu, štátna cesta 2. A radu číslo 100 a ďalej štátna cesta 2. A radu číslo 126 smer Indiu. A Putinci. Práce budú riadne označené adekvátnou signalizáciou. Plánované ukončenie práce je 1. júla tohto roku. Zatvorená cesta medzi Starou Pazovou a Golubincami skomplikuje život mnohým občanom, preto staropazovská lokálna samospráva chce výjsť v ústrety a plánujú expresne vybudovať kratšiu obchádzku než je tá, ktorá vedie cez Indiu a má dĺžku 13 kilometrov. Novú 5-kilometrovú cestu vybuduje obec v mieste, kde vedie letná cesta cez pole smerom na Vojku, vyhlásil to predseda obce Ďorže Radinovič. Kvôli zatvorenej ceste medzi Starou Pazovou a Golubincami sa musí novému režimu prispôsobiť aj dopravná spoločnosť Lasta Sriem. Riaditeľ spoločnosti Lasta Zoran Tomaševič potvrdil, že cestujúcich budú prevážať po obchádzke vedúcej cez Indiu. Cestovné zatiaľ ostáva nezmenené. Zmenší sa počet odchodov zo stanice Stará Pazova, ale netýka sa to najkritickejších hodín, keď je na stanici najväčší počet cestujúcich. Dopravný podnik zverejnil dočasný nový harmonogram odchodu autobusov. Zo Starej Pazovy do Popiniec ide autobus len ráno o 4.10, zo Starej Pazovy do Petiniec v časoch o 6.00, 12.00, 15.30, 18.50 a zo Starej Pazovy do Golubiniec v časoch 5.45, 8.20, 14.20, 20.45 a 22.30. Stránka COVID-19 RS. Za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 8779 ľudí, z nich 1523 malo pozitívne výsledky. Počas víkendu bolo v staropazovskej obci zaregistrovaných 28 nových prípadov nakazenia koronavírusom. Dozvedá sa RTV Stará Pazova na základe údajov z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Počet aktívnych pacientov v staropazovskej obci je momentálne 265. Pretože štatistika je každým dňom lepšia, predstavitelia Domu zdravia dr. Jovan Jovanovič z Maj rozhodli, že sa zatvoria COVID-ambulancie v Surduku a Krneševciach. Všetci pacienti, ktorí majú podozrenie na COVID, môžu prísť na prehliadku do COVID-ambulancie v Starej Pazove do budovy tzv. Antituberkulózneho dispanzera. Vchod je zo strany mestského parku. Zdravotníci tam pracujú na dve smeny, a to dva týmy do obeda a jeden tým po obede. Epidemiológ zo Starej Pazovy dr. Duško Koldžič apeluje na občanov, ktorí majú záujem o očkovanie proti koronavírusu, aby tak urobili prostredníctvom formulára na stránke e-úprava alebo cez call centrum na čísle 0800 222 334. Podľa jeho slov Dom zdravia očakáva nové zásielky vakcín. Očkovanie prebieha v našej obci už druhý týždeň. Za ten čas okolo 1000 ľudí bolo zaočkovaných najprv Pfizerovou vakcínou a v týchto dňoch sa používa aj Čínska. Nové zásoby čínskej očkovacej látky očakávame zo Sriemskej Mitrovice.
Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici boli nútení zastaviť v jazde 62-ročného šoféra auta značky Citroen, ktorý na diaľnici Belehrad-Batrovci blízko pri Kuzmíne šoféroval auto v opačnom jazdnom pruhu, ktorý bol určený na pohyb vozidel z protismeru. Šoférovi namerali 1,05 promila alkoholu v krvi a preto bolo na neho podané priestupkové oznámenie na príslušnom súde. Policajti apelujú na vodičov, aby dodržovali všetky dopravné predpisy a aby nesadali za volant po požití alkoholu, aby tým neohrozili nielen svoju bezpečnosť, ale ani bezpečnosť ostatných účastníkov premávky. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii podajú trestné oznámenie na 40-ročného muža z Indie kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby, držania, nosenia a obchodovania so zbraňami a explozívnym materiálom. Polícia pri prehliadke jeho bytu našla pištoľ s rámom a 33 nábojov rôzneho kalibru. Ústav transfúzie krvi Vojvodina a obecný Červený kríž pozývajú všetkých zdravých dospelých občanov, aby sa pridali k akcii dobrovoľného darovania krvi a aby prišli darovať túto drahocennú tekutinu, čím by prispeli k stabilizácii rezerv krvi. Potrebné sú všetky krvné skupiny. Najbližšia akcia sa v našej obci bude konať 30. januára v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v čase od 9. do 13. hodiny, pričom budú zabezpečené všetky epidemiologické opatrenia. Najprv správa zo ženského volejbalu. V 13. kole Superligy Srbska družstvo Železničiarok z Lajkovca v Starej Pazove zvíťazilo nad domácimi volejbalistkami Jednoty a výsledok bol v prospech hostí 3-1. V ďalšom kole hráčky Jednoty zo Starej Pazovy budú hrať v Belehrade proti Partizánu Soker a Železničiarky z Lajkovca si zahrajú v Obrenovci proti družstvu Tent. Basketbalisti Dunaja prehrali v Belehrade v hre s družstvom OKK Belehrad zo skóre 79-91. Bolo to v rámci zápasu 18. kola basketbalovej ligy Srbska. Momentálne sú v tabuľke na 12. mieste a najbližšie ich čaká zápas na svojom teréne, kde budú hostiť hráčov Metalca z Valeva. Zajtra polooblačno, slnečných lúčov však pomenej, a to najmä v obednejších hodinách. Hodnoty na teplomery sa nevyšplhajú vysoko, najnižšia teplota minus 2, najvyššia 3 stupne. Vietor mierny, severozápadný. Na záver meninovi oslávenci dnes gratulujeme Pavlovi, zajtra je v kalendári Svetoboj a Tamara. Všetko najlepšie. Ďakujeme vám za pozornosť a dovidenia zajtra.